Nazdar, nazdar, vítajte pri mojom ďalšom druhom dieli na Minecraft Singleplayer Let's Play a tak. Od minulého diela sa zmenilo to, že som si bol som si v jaskyni nejaké veci naťažiť, môžete pozrieť. Tak, no. V tomto dieli, čo by sme očakávali, čo budeme robiť, tak budem sa snažiť postaviť nejak svoj dom alebo svoje obydlie. Budem si naťažiť drevo, tamtým smerom, ako môžete vidieť. No. Môj dom vám podrobne ukážem, ako by to mohlo vyzerať. Tak, tu bude ako vstupná hála a ten dom by sa mohol niekde zakončovať tu na zemi. OK, tak prvé, čo pôjdeme, odložíme si tento sand do chestu. Aj toto si môžeme. Zoberieme si 3 irony na vykraftenie čoho iné ako sekerky. Som si tu pripravil aj dokonca 2 štiky. Takže môžeme ísť. Ironová efektívna sekerka, ktorá nám vždycky pomohla. Budeme kus očakávať, že by nám padol aspoň sapling. Ešte neviem, môžete ma upozorniť do komentáru, môžete napísať, či to je pravda. Sakra, počkajte, mám dať cez pozem. To je fajne nasplnované. Sakra, lak, prepáčte. Dobre, tam som si všimol, že tam je džungla. Takže je tam džungla, niekedy sa tam možno vydáme nájsť nejaký chrám. No normálne by ma zaujímalo, že či padajú saplingy z tohto tu na stromu. Ja pôjdem spadol, fajne, dobre padajú. Máme jeden, to mi sa čas stačí. Tak, no hop, počkajte, ideme si vyskúšať svoje parkour schopnosti, ja to nedá sa. Ne, skoro. Sme na 100. Takže, no. A rozmýšľal som, že si zrobím strechu z kleju, ale nechcem to veľmi robiť, lebo klej je náročné hľadať a nechce sa mi to proste veľmi hľadať. Tak, drevo si naťažíme. Tam ten zimný biom, tak to drevo ešte nebudem využívať, lebo to drevo ako je pekné, ale mne sa tak až nepáči. No. Tak, OK. Toto video dneska natáčam, deň potom, ako som natočil tamto minulé. A už je uploadnuté na YouTube, takže sa môžete pozrieť, keď už ste ho vôbec videli, lebo kým toto uploadnem, tak to bude asi jeden deň. Vidíte, to som si všimol caveku, jaskinku, tak ideme sa pozrieť, ako vyzerá. Nemám rád také jaskyne, lebo ako sa pozrieme, sa zabijem dole. A ešte by som sa spavnul, síce spavne tam nedaleko a keď sa vyspím, tak sa spavnem normálne. Vidíte, pozrite, som našiel. Pozrite, huba. A kosti nemám žiadne. Ale sa mi zdá, že som ešte v tamtej jaskyni našiel niečo. Niečo tomu podobné. No. Ako ste si mohli všimnúť, v tom časte zvašil som aj asi najlepšie z tejto veci. Sú to diamanty. No. Preto som si tu rozhodol bývať, lebo no, je to zimný biom. Ako to drevo sa mi celkom páči, využívam ho niekedy iba. Ale to iba keď hrám v jednom texturepeku, ktorý už asi veľa ľudí pozná, ale neprezradím vám ho. Tak. OK, to bude možno stačiť. Zoberieme si ešte tie saplingy. Tieto krávy nebudem zabíjať, lebo ja ich budem pestovať, ako sa povie šanovať. A im sa proste nestarať a budem potrebovať, budem ich množiť. A prvé, čo potrebujeme, čo iné ako wheat obilie, takže musíme si nejak túto trávičku poroztrhať. Tak. Keby vás zaujímala jedna otázka, počkajte trošku sounds, bolo mi to hučím. Keby vás zaujímala jedna otázka, že či budem točiť aj niečo iné, áno. Rozmýšľal som točenie The Sims 2, neviem, či by vás The Sims 2 bavila, keď tak môžete mi to napísať. Keď nie, tak mi to nevadí. Vejčko. Keď nie, tak nevadí. A potom určite, čo by som chcel točiť, je to Vovko, s ktorom sa celkom tak, dá sa povedať, že vyznám. Ale upozorňujem, budem hrať za Alíkov, takže tí, čo ste hordiaci, tak smola, nehrám rád za hordu. Hrám radšej za slabší národ, tak. Tak my sa vyspíme. Potom Vovko, The Sims, a potom som sa, neviem, či to poznáte, ale to Age of Empires 2. Ale ten diel neviem, aký dlhý bude, lebo záleží, kým ja dobijem niekoho, alebo dobije mňa niekto. Takže môžete sa pozrieť, to bude také ako niečo livestreamovo, YouTubeovo, proste nejaká blbosť. Tak ako predovšetkým začneme stavať
domček. Tu si niekde postavím farmu. Čakajte, koľko máme týchto semen? Semena. OK, 20, hej. 20, 20 deleno 4 je koľko? Ťažká matematika, dobre. Takže raz, 2, 3, 4, 5. Oh shit, takže toto, čakajte, to si tak posunieme. Neviem, či to je pravda, ale vraj, že nerastí wheat, keď tu je tak... Nie, vlastne som sa povedal. Trošku som si to pofelala. A dnešný diel by som chcel zrobiť ako minulý, okolo tých 15 minútiek. Zoberieme si vodu, ktorú máme tu na a nemuseli sme tu ako somar chodiť. Tu máme dve cobblestone. Mám veľa cobblestone, takže to nás celkom zásobujem. Keď drevo máme, takže paličky si vykraftíme a ideme si vykraftiť motičku. To asi hojne z vás napadlo. Tak máme toho 20, takže takže dáme si sem vodičku. Nekonečne zdroje si to nebudem robiť, to je zbytočné, lebo keď hneď mám po ruke, tak to na čo? Dobre. Trošku sa mi dá jak to miglo. A v tomto texture packe nemám rád toto, keď to nie je ako mokré, tak to vyzerá tak sucho, veľmi tak škaredo. Ale teraz to vyzerá tak pekne, nie? Povedzte sami. Keby ste sa pýtali náhodou, skade som stiaľ ten texture pack, jak je to jednoduché, dáte to len do vyhľadávača Google texture pack. Dáte tam texture pack on minecraft.com a hneď prvú stránku sa odkynete a tam nájdete Fightful, alebo keď chcete, ja to dám do popisu videa a môžete si stiahnuť. Tento texture pack používa asi veľa skoro, lebo asi najlepší, podľa mňa, každý má iný názor. Tak nezobral som nakoniec, tak polievočky si vykrtíme neskôr. Tak ja si jen potom ten sugarcane a už hneď sa vrhneme na stavby domu, že by ste po mne nekričali. A nech to stihneme a nech sa obcháme do tých 15 minútiek. Neviem, že to bude len 15 minút, bude to aj dlhšie. Dobre, tak. Tie sugarcane by som mal mať ešte v invoši. No, budeme ich samozrejme využívať, viete na čo? To dúfam, že každého napadne. Tak, no. No, keď to nikoho nenapadne, tak máte smolu. Vám to nepoviem. Nie. Budem to využívať na papier. Ešte, že tak bývame, tak blízko. Trošku fail. To sa dá ani na to, ne? Som ani nevedel. Či som vlastne vedel, ale som sa robil, že som slúby. Takže tu môžeme ešte sem. Oh shit. Som na to ešte mať jedno, či som zobral jedno, hej, to sladno. Ktoré si dáme sem. OK. Nie sú tu pačky, kde tak okolo. Ja si potom to celé, tak si to bude to moje hradby Dúfam, že mi to nevypadne ako tam ten názov tejto, aj mi to vypadlo bažiny. Sugarcane, OK. Tak. Ten návrh domčeku, no, ja nie som veľmi staviteľský talent, tak ideme si to nejak navrhnúť. Ideme cobblestone. Takže vchod by som si predstavoval tak nejak 4 bloky široký, tak dáme si, tak. Takže to bolo také, nejaké. Či čo nechcem sa mi počítať, tak to budem robiť inou metódou, ako to robím väčšinu. Raz, 2, 3, 4. Aha, už to mám dobre, ne? Počkaj, som to zle počítal. Raz, 2, 5, ja som tak. Vidíte, že si to tak posuniem, že by to bolo nejaké symetrické. To si tak tento drt zničíme, odstránime ho pekne stade. Hop. Takže tu bude ten vchod. Ten vchod bude môj typický, ktorý ja robím často, ale vy ho ešte nepoznáte. Asi dúfam, keď nie ste niekto, čo ma sleduje, môj kamarát, alebo kamarátka. Tak. OK, takže to bude hlavný vchod a to bude pokračovať do tohto, ale tu tak dáme. Môžeme návrh. Máme návrh domčeka. Super. Tak neviem, že či tam rozmýšľam, či tam dám skolo. Neviem, poradite mi. Neviem, rozmýšľam. Dám tam skolo, alebo nedám. Dám, alebo nedám. Neviem. Čakajte momentiček na chvíľku. Takto. Si mám tam na Skype nerušiť, že by mi niekto nepísal. Keď si iba chcete pridať na Skype, tak to napíšte pod komentár a ja vám to poviem.
Keď mám taký ako nejaký známoš, tak si vytvorím oficiálny Skype, ktorý asi neviem využívať, lebo zo mňa sa známy človek nestane. Tak koľko máme toho standu? 10, OK. Tak rozhodol som sa, že tam to dám. Ale mne sa strašne páči z dreva, takže by som dal drevo a tak medzi, tak, a tak by to bolo, vám to hneď ukážem. A potom, tak mohlo, ja si to len myslel len tak, a to by bol tak dole, a to by bol sklad, a tak. A potom, teraz už nahlas hovorím pre vás, to som sa vám tak nahlas hovoril o svoje myšlienky, moje inteligentné myšlienky talentovaného chlapca. Tak to by som chcel dať väžu, tu, no, proste, tam väžu, tam, keď sú tak ostrovčeky, tam, a nie tu vlastne nejaký ostrovček. A proste tam, aby som tu mal také veľké väže. A proste ešte všetko je to vo hviezdách. A ešte nevieme ani ako bude zajtrajšok, že budeme ešte žiť vôbec. OK, takže do tohto nababrať nebudeme, alebo zababreme do tohto. Raz, dva, tri. Čakajte, premýšľam, 3, nie, iba dve. Čakajte, kde máme toto. Sekírku. Iba dve, lebo tam pôjde už cobblestone. Takže raz, dva. Raz, dva. Raz, dva. Raz, dva. Raz, dva. A, vyšlo mi to. Raz, dva. Raz, dva. Raz, dva. A, sakra nešlo. Kýcham to. Raz, dva. Raz, dva. Raz, dva. Raz, dva. No a tu tam ďalej už takto dorobíme. Nie, tam bude cobblestone pôjde. To ešte nejak vymyslím. Si off-screen, neviem, že či vás to bavilo tak pozorovať ma, ako stávam, len raz, dva. A idú sa ti chuť na Minecraft. Presne, nemal som chuť na Minecraft, zapol som si let's play a 5 sekúnd som mal chuť na Minecraft. Vytvoril som si singleplayer, ktorý som asi hral 5 hodín. A potom sa mi už to nechcelo, tak som sa zabil. Aby ste mi verili, že tu nemám cheatovanie, tak aj keď ste to asi v prvom diele uvedeli, alebo viete čo, kýchame na to, dúfam, že mi veríte. Dúfam, že mi veríte. Vlastne ešte asi musím vedieť. O nie, nastavenie a hide. No, čakaj, teraz to pôjde. Dobre, len ja som si to nastavil hide chat minule, lebo na jednom serveri, čo hrám, keď chcete IP, napíšte do komentárov, ale vlastne ja vám napíšem do komentárov. Sa môžete potom na ten server napojiť. A kde hrám, tak som si radšej hide chat, lebo ma už to nebavilo. Ja potrebujem, keď poviem 16, ja som sa vlastne malo piesku zobral. Ešte tu máme piesočník. Strašne byla sranda, keby to bol spawner, tak v tom piesku. Ale to vlastne sa nachádza iba na púšťach, nie? Aj 26 a tam by som mal asi nejaký send mať. OK, tak dáme si ho vypáliť, keď budeme mať priestor. Fajn. Send. OK, toto si dropneme sem. A podlaha bude, viete čo, bude z tohto oak wood, alebo potom z toho zo zimného páva mať drevo. Neviem, ako sa to vlastne toho mám takto. No. A my si môžeme začať stavať ten vchod, ktorý je pre mňa taký tradičný. OK. No. Ops, dobre. Môžeme pokračovať. A neviem, či to ma bude sedieť, lebo ja to dám tak len stále ako k hradu. Čiže hrad. Môj klasický vchod. Keď zval, tak halsa vydať tam, takže tak, vidíte, je to zle, nie? A nie, to je škaredé. To sa mi to nepáči. Tak to je klasický môj, svojský. Keď tu je jeden blok, 1,5 blok, takže no. Ako sme pokročili, ešte len potrebujeme 6, takže už vlastne to budem. Tak ja si do inventára, viete čo, chcel som si hodiť toto, vajíčko, toto si nechám pri sebe, tak. Fajn, máme glass, sklo, a teraz máme glass pane, textuálne, yep. Kde zoznať, to mi nehovorte. Vlastne robil som blbosť. Ešte tam vlastne bude cobblestone. A strechu z čoho zrobíme? To by ma zaujímalo.
Strecha. Viete, čo by to mohlo byť? Tiež z cobblestone a miešané drevo. Rozmýšľam nad tým. Keď budem mať česť. No, tak. Dobre, prepáčte. Mám dať sa zrdlo. OK, môžeme pokračovať. Tak, čakáme na Glass Payne. Jumpujeme si tu jak Max Payne. Poznáte tú hru Max Payne, nie? Každý pozná, to nepozná iba lama. No, mám akorát 6, akorát to na mne čakalo. Ale ja s tým budem pokračovať až toto. Ako ste si mohli určite všimnúť, hrám na tomto. Nie som bol si dám Max to Escape. Hrám na Peaceful, dáme si to normál, že by ste ma nejak vykričali, že by som nemusel plakať. Tak ja zase vyspímkam. No a je to jeden problém, že neviem ako dlho nahrávam. Tak počkej, približne si povieme, kedy sme začali. No tak ešte máme pár minút. Dobre, a teraz tam pôjde pán Cobblestone. Dobre. Tak my si vyskáčeme pomocou pán dcht. Takže sem takový kobl, neviem ako to bude vyzerať, snáď dobre. To som zaujímavé fajn blbosť. No, necháme tam ho, už na ňo kýcháme, kašleme, nechceme ťa, zradil si nás, našu Spartu, vieš kde choď, preč odo nás, ožeň nás. No. Hop. Tak, no, neviem. Dobre. Ako to vyzerá? Tak znútra to bude vyzerať celkom spoko. No, čakajte, to vyvadí. Dobre, vyzerá to tak krásne, to je zrobené. Bude to asi vyzerať celú hru takto, čo? Necháme to takto, budeme to tak letená, že proste to bude bez cežky. Takže ja by som si pomaly mohol navrhnúť ten vchod, tak ten vchod 4 bloky, aby takú chodí tu tak 3 bloky vysoké, si tam ešte nejak pomôžem, si tam dodám, ešte raz tak, hop, a preto robím toto rád, lebo väčšinou si tam naťažím aj cobblestone, viete, čo som pripravený, lebo už to mám, môžete za to pochváliť, lajkom, odberom. Nie všetko je vo vašich rukách, ako sa vy rozhodnete. Vidíte, že to musím napáť, som nezvyknutý. A som zavolal, že tu creeper odbuchujú. Server je nastavené, že by nemali odbuchávať bloky. I tak odbuchávajú. Ale tam nevadí, ja tam mám Power Pay a punch 9000 a fajčím ho ďaleko. Tak. Poschodie nižšie, len dúfam, že tam nebude jaskyňa, bo to bude strašný trapas. A proste tak to bude, a to bude môj veľkolepý sklad, ktorý začneme stavať až neskôr, teraz si ho navrhneme. Vidíte, už počujem zombíka, už sa bojím, už som naplno v gaťkách, v mojich slipočkoch. Tak ako môžete vidieť, tento diel bude trošku dlhší. Dobre, tak my si navrhneme a ja to už budem musieť asi ukončiť, aby to nebolo veľmi dlhé. Ne, teraz som to fajne popsul, počkaj. Tak, počkajte. Dobre. Že by som obvykal, že by som bol slušne vychovaný. Neviem, kto ma sleduje. To je také záhadné. Super. A máme to. Tak, ja sa s vami lúčim a uvidíme sa u ďalšieho videa. Nazdar.